ten človek proste bol potom otrokom, nám to znie zle, ale on chcel byť, lebo mu bolo dobre pri tom pánovi, lebo bol čestný, spravodlivý, dobrý a v podstate on asi sám by buď nevedel sa v tej spoločnosti uživiť alebo čo, takže pre neho bolo výhodnejšie takto fungovať, tak sa dal takto označkovať. A potom už bol jeho otrok, alebo teda jeho sluha do smrti. No a Pavol využíva toto myslenie, ktoré v tej dobe bolo, a hovorí, ja som tiež takto označkovaný. Ja mám tiež takéto stigmata, ja mám tiež takéto znaky na svojom tele. A tie znaky hovoria, že ja som sluha Ježiša Krista. Ja som jeho otrok. Ja som sa mu dobrovoľne dal do služby a som šťastný a tie rany na mojom tele sú znakom toho, že som Kristov služobník.